Aj takto môže vyzerať hypoglykemický šok. Ženu v pražskom metre ratovali policajti aj okolo idúci. Ešte stále sa nám stáva napriek všetkým terapeutickým opatreniam, že tieto stavy prichádzajú. Tento šok nastáva u diabetikov, keď im cukor v krvi rapídne klesne. Postihuje najmä ľudí s diabetom prvého typu. Na Slovensku ich je 27 000. Celý život musia brať inzulín. Odborníci prišli s novou pomôckou. Je to zariadenie, ktoré predstavuje zásadný pokrok. Toho pacienta cez toto riziko prevedie tým, že jednoducho zastaví dodávku inzulínu a následne ju zase spustí, keď sa glykémia upraví. Ohrozené sú najmä 3 skupiny pacientov a pre nich je aj táto liečba určená. Sú to ľudia, ktorí nevedia o tom, že majú pokles hladiny cukru v krvi, potom malé deti a tehotné ženy. Keď som v reštaurácii, tak nemusím teda vyťahovať inzulínové pero a pred všetkými si tam píchať inzulín, lebo väčšina ľudí to nepozná a naozaj to vyzerá, keby som si nejaké drogy pichala. Túto liečbu prepláca zdravotná poisťovňa. Aby bola účinná, pacient potrebuje aj špeciálne senzory, ktoré dokážu na klesajúcu hladinu cukru upozorniť. Ročne ich treba vyše 50, poisťovne ale preplatia len 4. Čiže je to absolútne nedostatočné. My by sme boli za, aby aspoň polovicu toho roka pokryli. Máme príklad z Českej republiky, kde už dali 24 senzorov. Či im zdravotné poisťovne dajú za pravdu, závisí od stanoviska ministerstva zdravotníctva. To sa vyjadrí v októbri tohto roka. Henrieta Hajtová, televízia Markíza.